Vyzerá to tak, že rádio mi je naozaj súdené. Pred vysokou školou som pracoval ako asi najmladší rozhlasový hlásateľ v histórii pod vedením ostrieľaných profesionálov. Počas štúdia na žurnalistike som spolupracoval s redakciou Pozor zákruta, kde som zbieral asi najcennejšie novinárske skúsenosti. Hoci išlo o vysielanie pre motoristov, naše reportáže zaujali aj nemotoristických poslucháčov, veď každá životná situácia sa predsa v istom momente prelína s motorizmom. Ako motoristický novinár som pracoval pre viaceré televízie, no ku komerčným rádiám som sa priebežne vracal. Viackrát som zažil rozbiehanie úplne nového vysielania a tak som získal rôznorodé skúsenosti z práce moderátora v rádiu. Keď to tak teraz počúvam, tak to naozaj vyzerá tak, že celý môj novinársky a moderátorský život smeroval presne tam, kde sa teraz stretávame. Každý pracovný deň v rádiu Aktuál už od 4:58 sa na vás teším. Alex Štefuca. Rádio Aktuál. Ráno sa s vami rozpráva Alex Štefuca a Pavol Michalka.